u ďalšieho videa, kde dneska natáčam adventúru mapu, teda adventúru map od Goga. Takže ja nie som tu sám. Čaute, zdravím vás do Minecraftman TV. Podľa. Čau. Takže, welcome to Adventures map. Dobre. Tak, tu sú dverka, prosím. Ďakujem. Vidí. No a čo je zase toto? Dobre, takže, ide, toto je ona. Takže choď, ja chcem modrú. Ja som na modrej. Nie. Tam, kde som, to video, čo som kúkal, vyhral modrý. A ešte neber, musíme ísť najraz, lebo tu sú... Ja to z tej loďky, ozaj. Tu si musíš takto do toho tiknúť, čiž. Ježiš, ja viem. No. Ale musíme ísť najraz, lebo to je súťaž, takže polož si loďku. 3. Neskoro. No ideš, 3. Počkaj, ešte toto musím modok. Ale ešte z násadní si potom máš. Čak, buglo to. Hej, ty čo podvádzaš? Jo, čauko. Podvodník, nehrám s tebou. Čo je, more? Padol som. Tvoja chyba, musíš ísť znova. Tu je nejaký tajný priechod. What? Wow, what the... Oh my god. Rýchlo vyplávam. To čo je? Gogo, čo to robil, bože. No včera som kúkal Gogov livestream o tom koncu sveta, ak odpočítaval, že Doriti, čo to je raz? A nič sa nestalo. Akorát oni robili taký výbuch zostaň. A barča. Dobre, takže ja som prvú časť vyhral. Ja som čas... Čo už ideš, ty robíš bezo mňa, kokos? Víš, jak to máš robiť? Toto je sumo, to poznám. Ale počkaj, poď naspäť, musíme si zaznačiť, kto čo vyhráva. Hej, víš, aké prekvapenie Gogo nechal pre víťaza, si videl? Čo? Uvidíš, čo nechal Gogo pre víťaza, akú hovadinku. Ja viem tú citinu. No. A to... Takže prvú časť som vyhral. A poď už normálne, takže teraz ideme na čo? A ja som vyhral prvú. Nemôžeš. Jasné, to čo si urobil? Tak dobre, daj si Ty tam. robíš len nezmysel. To je extra survival. To by si musel vyhrať, to ty dávaj na modrú čiaru, pod moje, ale ty si nevyhral. To si podvádzal, Dobre, ideme na lukostrelbu, viem. Ja lukostrelba, tak za mňu. Počkaj, aký je tu nadpis, jak sa to volá? Ďalej ide... Sem tuto. Ja to tuším. Made. A Doriti. To je bludisko. Ja viem, dočkaj. Nie stredným nie. Toto Gogo nechápem. Daj si na chvíľu gameko a daj páčku, lebo toto Gogo nedomyslel. Jak to majú stihnúť? Čakaj. Dobre. Ja to urobím rovno takto. Čakaj. Ale poďme naraz, musíme. To urobím takto. Musíš sa proste dostať tými dverami. Čo robíš? A hotovo. Ešte raz to stlač. No ty si tam fajnovo ideš, no. Nejdem, lebo som tam není. Daj gameko a zober onu proste. Nemôžeš dobrať páčku. Alebo donesem redstoneovú od hental. A vidíš to? A mám, aha, Lebo tam ich je veľa. Toľko kôl nemôže, to je veľa to. Čakaj, donesem jednu. Lagy, sorry. Týka mi to strašne. Sorry, ráno je 21.12. Ja som sa pozrel ešte, či žijem, ty kokos. A mi večera každým na fejsi, že mal som vás rád. Dobre, hotovo. No. Ježiš, a mne to neotvorilo, pekné. Ja už som vnútri. Takže podvádzaš. Zas nečakáš na mňa, more. Ale ja blúdim. Som No, pri tých dverách. Takže nevyhral si pekne naspäť. Dobre, idem naspäť, počkaj, vidím tvojimi dverami. Nevidíš, cieľom je... No teraz, poď sem, pri vchod. Nie, už hráme však. More, tak prehráš. Dobre, chod tými dvermi, ja idem tvojimi, čau. To je jedno, proste sa tu vybluť. Tak lagy mám. A jaké? Slepá ulička. Dopr. Go downtown. Jo! Dal som to. Dal si to?
Kade Ani si to je, vyšiel? to je dolné blúdko. Ja som tam dolno. Ja viem, on má dve časti, rebríkom by si mal výjsť. To Sorry prdele. Denis, ale ja som vyhral. Cieľom je výjsť s strednými zverami, sorry. A ja pôjdem hore. To je tvoj problém, nájď to. Takže ja si idem do slávnosti ďalšiu torčku. Nevadí. Dobre, čo je ďalšie? Hamburger. Archer. Čo je to? Aha, to je to. Čakaj, hľadám to ešte. Pekné. Dobre, ja idem zatiaľ na ďalšiu disciplínu. To by mala byť, myslím, že lukostrelba. Jo, našiel som východík. Už jedu hore. Jo, a som pri stredných dverách. Takže vedel si, že už mám 2 diamanty. Do riti, a čo vidíš bezo mňa? Lebo ale myslím, že za to ešte som si zabudol zobrať. Na konci tej dráhy vodnej bola čestka z diamantov, ktorú teraz Aj má odpáram. obsidianové jony, čo je to? No teraz ideme na lukostrelbu, nie? Čo tam je ďalej? Sa pozri. Jo, poď sem, to je taká halus. Čo? A poď po poradí, nie? Poď na ten obsidianový jony. Kde si čakám, to je tam pri tým, Dobre, neteri to. poď za mňou, ideme na lukostrelbu, tu hore vylez. Tam ideme. Zober si luk až tak šípov. Idem prvý, musíme sa proste trafiť do toho. Počkaj, idem hore. Na tento schodík, takže idem prvý. Na ktorý si, aha. Čo, kde? Na ten terč. Čo? Netrafil. Jak víš, ja sa tam pôjdem pozrieť. Nestrieľaj, až keď sa pôjdem pozrieť. Jeden pokus si mal. 3 pokusy. Ja aj 3, tak sorry. Čo si to dovoluješ? Ešte jeden, si ma sotil. No, Mám lagy. Jaj. To bude hrozné za video. Čo natočím? Čo točím? dobre. Nestrieľaj ešte, nestrieľaj. Chcem sa pozrieť, aký pokrok som teda urobil. Šípy Choď, ani jeden. Dal som to. Dal som do bieleho. Ja som dal, teraz som dal do modrého. Aha, do modrého. Nie, teraz som dal trošku moc hore. No, dávaj. Biely, žiadny. Ešte jeden pokus. Biely, vyhral si ale aj tak. Počkaj, kde sú tie one, aj tu si dám bod jeden. Takto sa to robí, takto sa to robí. Dobre, čo je ďalšie? Tak rýchlo. Dolez na to modré si daj. Čo robíš, more? Čo robíš? Čo? Daj to sem po tú disciplínu, na tej cedulke. Po tú tretiu. Ten, kde strieľam. Nie, tam, kde strelím. No. Nechápeš tomu? Ja, že to je tretia disciplína, aha. Tento Čo je ďalej? Poď, jak sa to volá sem, tuto. Čo je tuto? Moment. Dobre, lezecká stena. Zas urob, prosím ťa tu. Daj tam tú redstoneovku. Alebo daj si páčku. Oba to prosím takto zničím. Alebo to robím takto. A pri týchto lagoch neviem, či dám ten parkour. Aj, musím urobiť čudlík. Čudlík. Mám ho. Ja už začal ničím dvere. Prestaň. Čak, ja to už zatiaľ zničím. No ja už som zničil. A som vnútri. Dobre, tak hraj. Dobre, ja už som ja už lezem po stene. A ja lezem. Neravím, parkoury. Už som padol. A ja. Kebyže nemám lagy, tak to dám, ale... Vidí. Hop. Dobre, počkať. Do prdele. Kalama. Aha. Jo, idem už hore, idem. No, počkaj teda. Do prdele. Do prd... Fuck. On padol. Čakaj, dám. Do prdele, jak to? Ja som padol teraz dole. Tento lag mi sa to nedá. Trošku to pomôže. Nemám nič také. No tak to bude na dlho.
toto asi nikto nevyhrá. Vyhrá. Vyhrám to ja. Jasné. Do Ale... prdele, ja som padol do tvojho polička. Dočkaj, ty si červený? No? Dočkaj, ja som červený, ty si modrý, sakra. Aha. A to je jedno, teraz to nevadí. No. Keď vyhráš ty, tak sa to dáš ale na modré poličko, lebo to by si dal mne však. Ty si na mojom. Však som na svojom. Kašli na to. To v tomto kole už správ. Čakaj. Fuck. Čo si na mojom more? To je moje modré. Vypadni. Jako preč? Kde mám luk? Vylez tam. Máš šťastie, že si vypadol. Vieš, to som taká lama, však idem iba bokom. Sorry. Jasné. Ti verím. Sorry. Sorry, ušiel mi luk. Ale netrafil som ťa. Ušiel. Teraz šíp, nie luk. More je to už také. Hop. Dobre, počkaj, ja som tuto. Aha, však to spravím takto, more, čo ma to nenapadlo, bože. Kúkni, kde som už ja. Kúkni, kde som ja. Denis, kúkni, kde som ja. No. Skoč si na to červené stade. Sem si skoč. Ten to skúšal. Neskúšal. Takto som sa rozbehol. Ale nie rozbehol. Tak si mám potom, keď to nechceš dať. No. No do prdele, čo spravím? Musím to vyhrať. Čo spravím risk? No už som bol hore! Do prdele! Padol som dole. Fuck, úplne dole. Nevadí. To spravím. Ľahké to je do prdele, dik. Pánem úplne. Tam fakt nevíš vyskočiť, Denis. Už som bol hore za teba, ale ty ma vyrušuješ. Ja. Ja ti verím. No. No dobre, ja už idem znova na to. Ja už som tam. Aj i a. Hop. Tuto hore, bože. Tieto parkour neviem na tie... Aha, počkaj, ja si sem skočím. Kde si? Nepodvádzaš nejak? Nie. Len aby, inak ťa feknem. Som už hore aj tak čo? Nepodvádzal si, videl som ten, jak si to zničil. Však ten nether raz, aby som mohol ísť hore, to není nič, však no video dosvedčí. Jo, je tam jeden diamant. Nie, bol tam rebrík, tak čo? Diamant je hore v tom schovatí. Dobre, zeber si bodík, máš bod, aj keď si podvádza. Si daj bodík, aby si ho šťastný. Koľko to je toto disciplína? Neviem. Hej, ty zničil rebríček, alebo čo? Aha. Ničím, už je to jedno, už vychádzam. No daj si paličku. Je to vyrovnané. Dobre, čo je ďalej? To sumo, alebo by malo ísť. Nie, dočkaj, že prečítal si, čo je ďalej? Tuto, poď sem. Čo to je ale? Dobre. No čo, poď. Kde je sumo vlastne? Sumo v tej bielej. Choď ale na červenú. Teda na modrú choď. Keď si modrý. Ale ja nemám životy. Nevadí. Ale to je cieľom sa zhodiť do vody. Zas si na mojej farbe. Idď tam. No choď. Choď na modrú. Aj. Takže na slovo, nie žiadne, iba rukami holými, Denis. Byť, ale mňa skapem, ja mám málo životov. A to je cieľom sa zhodiť do vody. Takže ideme. 3, 4. Poď. Sumo. Lama. Do prdele. Dobrý bod. Nahráme na 3000 body. Nie, dobrý. Odznova choď. Choď, každý toto sa hrá na 3 body. Ja si dávam bod, tak ho prehral si. Každý to hral na 3 časti, to som videl, až tak dobre, tak keď nevieš hrať. No ďalej, čo je?
Climbing. To sme teraz robili, aha, tak to je tá disciplína. To bolo climbing. Sumo. To archej sme Padni vynechali. stade, pozor. Jo. Vypadni more. Ešte koľko trošky si chceš teda redstoneových si tam chceš dať? Diving, extra survive. Extra survival, viem kde je. Podpalovačka. Sranda to. Jo, poď sem, áno, to je ono, ten obsidianový oný, čo som ja chcel. Jo, bou. Berem kresadielko, aspoň dve. Jedno iba. Tak keď zomreš a pôjdeš druhé kolo. A ozaj. Keď padneme do ľavy. Takže začneme sa podpalovať, každý poď do jedného rovno. Môj diamant si tam schovám, alebo ne. Ja si tam schovám nejaké veci. Pre istotu. Na čo? Tak Keby pamätám si. Nevadí, no poď. Ešte nehráme. Jo, ja horím! Cieľom je sa podkopať tam, ale nevadí. Fuck! S Bohom. Jo, ja sa nepadal do lavy aspoň. Jo, takže som vyhral. No i sa ďalší podvodník. Jasné. Dobre, ideme na potápanie. Jo, takže si počkaj, pripočítam. Ono moment. Poď ideme. A potom si to pripočítam. Potápanie. A poď potápanie. 3. Kde si? Tu. Úplne inde si. No za tebu a sekam ťa. More, dobre, hráme. Hej, to nehrá podvodník, dobre, ide si počítať bod. Nie, ty poď. Ty si No ma a čo ty si zhodil. šiel prvý? Však poď, bože. Pôjdem hore, bože. Čo ma sáčiš teda? Čo hrá teda, keď skočil? Sme narovnako. Až dovnútra, choď. Už idem dole. Teraz hore znova. Ja ale dovnútra si mali ísť dole, kúkni koľko to je čestiek. To čo tu mám hľadať pre boha? Jaj, viem, máš... Ide o to nájsť diamant. A ja viem, v ktorej je. Koľko čestiek? Ja typujem, že bude v tejto. Mám ho. Aha. A čo je toto? To je určite ten iný. Videl som to na videu, ten som zomrel, nechápeš? Aha, mám. Máš? Jo. Jasné, a ja mám jeden. A jeden mi padol do lavy, tedy keď som skapal. Ja som to videl. Ešte si pripočítam si bod k tej onej. A tu si vlastne pripočítame body obaja. No lebo ide o ten diamant. Rýchlo hore, nechce zdochnúť, už to nevydržím. Tak používaj ty vzduchové kapsly, nie? Čo nepoužívaš ty vzduchové kapsle? Jaké kapsle? Tak tie miesta, kde sú voľné. No rýchlo. Jo, idem si pripočítať. Fuj, skoro som skapal. Čak nevieš, kde boli tí torčky, tam boli one, a jak by mohli horeť potom pod vodou? Tam bol vzduch. Boli kryté tým oným. Nie, ja som sa tam nadýchol. To bolo diving, climbing, extra survive. To bolo tu, aha nie, to bolo plávanie, diving. Ja mám ešte za extra survive. Dobre, tak sme to vlastne skončili. Ako kniha, ešte koľko sa ťa predbehol. Pod vodomi. A ty máš ešte to Takže si vyhral. o jeden bod. Takže si vyhral a ideme do tej obsidianovej vetičky, čo je pre teba pripravená. Pre víťaza. Asi vieš, čo myslím. A počkaj, ešte to je jedno. Našiel som iron, 4 oné chleba. Nič tam nie je. Teraz som to zobral, čo chceš. Som nevidel, že by robili na... To je jaká miestnosť, čo je? No nevadí. Tak ja už idem teraz hen tam, kde bude tá krásna vežička, alebo čo na nás čaká. Poď do tej obsidianovej veci. Ja obsidianové, ale sem teraz kúkaj. Musíme ísť stať, Nie, obsidianovej bedrockovej, myslím, že. Poď za mňa, musíme ísť stať, kde sme tuto. Mario týmto chodom, kde sme začínali. Ja Táto. viem. Čakaj, ja chcem, aby si to videl aj ty so mnou. Idem. Ja som to už videl, čo to je.
Poď. More tesnúť začína. Aha, vidím. No ideš. Ach, prepáčte ešte za tie lagy vo videi. Ja už idem, no poď. Už idem, len mám lagy strašné. Follow Kto sa bude na to kúkať? nasleduj torčky. Follow, takže to je nasledovať. Redstone torch. Big thanks. Nejaké prekvapko. Ja ty si na čo? Alebo ten penis. Ukážte, to je on vlastne. Pre teba. Áno. Pre víťaza. Viete, vnútri kukni, ho idem odpáliť, kukni. Nie, poď donútra, do neho. No však dovnútra. Kukni, čo je vnútri. Jaskyňa iba. Nie, kukni, tu sa odpáli. Kukaj, však idem dole, kúkaj, očúvaj. Dík to na videu nerobili. Kukaj. Ináč dozadu je, Teraz. ináč, ktorý ti? S Bohom. Takže my vám ďakujeme za pozornosť tohoto videa, čo sa im majňoky, aj. Aj do Minecraftman TV. Takže Takže my vám ďakujeme za pozornosť tohoto videa, takže poprosili sme subscribe alebo odber, odber. lajky. Takže čau.